polovičné cvičenie, je to kombinácia kalamatiky s týmto odbrojným televíziou. Kombinácia tanca, ako tak, lebo ženy majú rady tanec, určite všetky, ktoré sme tu, máme rady tanec. A kombinácia posilovacích cvičení bez náradia a kalanetických cvičení. Počuli ste určite o kalanetike, poznáte to cvičenie, cvičili ste niekedy kalanetiku? Thank you.